Tvrdíte, že Európa musí posilniť záchranné operácie na mori, lebo imigrantom sa stala tragédia. Ale to, že nelegálna imigrácia spôsobuje tragédiu celej Európe, to už vidieť nechcete, páni komisári. Ja vám poviem, čo Európa skutočne potrebuje. Potrebuje poslať policajtov a vojakov na hranice tak, aby už žiadni nelegálni imigranti do Európy neprichádzali. Pretože kto to kedy videl, aby mohol hranice štátu prekročiť nelegálne ktokoľvek? Kto z vás spáva doma s dverami otvorenými do Korán na ulicu? Nikto. Tak prečo by tak mali fungovať hranice štátov? Okamžite treba rozbiť prevádzacké gangy mafie a mimovládnych organizácií, ktoré robia imigrantom taxislužbu do Európy. Pretože inak skončíme čoskoro všetci v plameňoch ako francúzske mestá nedávno a to my nikdy nedopustíme.